ING Šanca pre deti. Tak toto je názov projektu, ktorý začleňuje postihnuté deti do vyučovania bez akéhokoľvek obmedzovania. V školstve čoraz viac pribúda počet detí so zdravotným znevýhodnením, ktoré sa začleňujú do bežného vzdelávacieho procesu. Materiálne podmienky na prácu s takýmito žiakmi nie sú vždy ideálne. Ale nedávno neboli podmienky ideálne ani na škole Rudolfa Dilonga v Trstenej. Neboli však dostatočné materiálne zázemie a pomôcky pre nich. Stále sme nemali žiadne také kompenzačné a relaxačné pomôcky pre deti. Ani tu netreba zabúdať na špecifika, ktoré je nutné zohľadňovať pri špeciálnych podmienkach vzdelávania. Sa zmenili mnohé podmienky pre deti so zdravotným znevýhodnením vďaka projektu Šanca pre deti. Vo výške schválenej dotácie 71 000 korún. Grant bol určený na zakúpenie špeciálnej lavice a stoličky, kompenzačných pomôcok, rehabilitačných, špeciálnych učebných pomôcok pre deti so zdravotným znevýhodnením. Typizovaná klávesnica nepostačovala požiadavkám pre tento typ žiakov a kúpa špeciálnej klávesnice zaznamenala pozitívum pre žiakov so zdravotným znevýhodnením. Sme mohli zakúpiť aj špeciálnu klávesnicu IntelliCase, vďaka ktorej môže naša žiačka začleniť sa do výchovno-vyučovacieho procesu aj s IKT technológiou, pretože môže pracovať s optickou senzorovou myšou a s touto klávesnicou na vyučovanie ako ostatné deti. Samotná klávesnica disponuje viacerými aktívnymi fóliami typizovanými na špecifikovaný druh práce. Tak záleží od toho, s čím ideme pracovať. Pokiaľ ideme pracovať len na ploche a potrebujeme sa vlastne na tej ploche lepšie pohybovať, tak stačí nám jednoduchá fólia so šípkami. Nielen informačné technológie prispievajú k efektivite vyučovacieho procesu. Sme mohli zakúpiť aj akési madrace alebo kocky, ktoré sú v podstate rehabilitačno-relaxačné učebné pomôcky, vďaka ktorým môžu deti rehabilitovať aj počas vyučovania. Vďaka programu ING Šanca pre deti sa pomohlo mnohým deťom lepšie začleniť do bežného vzdelávacieho procesu, rozvíjať jemnú a hrubú motoriku, no najmä prekonávať obmedzenia na vyučovaní.